Čaute ľudia, a toto je Shot a mám Fames. Mám 102 brawlerov. Vidíte? Mám všetkých. Mám všetkých. This is not a duel. Mám tu! A teraz idem ho pušovať. Jednu hru si dám s vami, ale budem sa baviť. Takže choďte do môjho klubu, videli ste to video a prajte, ja ho idem stávam na trika. A tak, idem ho pušovať na maxika. A už pôjdu pušovať lika na max. No ale to video to nenatočím asi, lebo to je hodinu. Čo to auto jepuje to auto. To auto jepuje. Som to. My ho zabijem. Utekaj. Ďalší Petr, nejdem zase do školy. Halo? Bloody caramel! A my sme tiež to. A my máme to viac. Vyhrali sme, zabil som posledného. Tak, konečne. Hop. Get out! A toto je koniec Shota. A keď chcete, tak sa pripojte do nášho klubu. Vás Slovakia Friend. Alebo si vyhľadajte mňa. Vám sa Miško, toto je môj účet, vy ho nevidíte dobre. No a čaute.